Pravdepodobne ste o nás už počuli. OK, toto je jeden z našich závodov. Tu a na celom svete vyvíjame nápady a vyrábame komponenty, z ktorých vznikajú najrôznejšie zaujímavé produkty. Od ložiska do zubárskej vrtačky, až po vesmírnu stanicu. Ale aj špičkové autá alebo veterné turbíny. Toto je Natália. Študuje u nás duálne vzdelávanie odbor mechanik nastavovač a počas štúdia sa vzdeláva v strojárskych technológiách. Špecializuje sa na CNC programovanie a automatizáciu. Spoznáva technológie budúcnosti. Je toto naozaj super. A toto je Michal. Praxuje u nás v duálnom vzdelávaní v odbore mechanik mechatronik. Chce byť špecialistom na robotizáciu a PLC. Užíva si to? Áno, tu sa naozaj veľa naučíte.